Google Street View auto v roku 2020 zachytilo v Belgicku záber muža pri vešaní bielizne vo svojej záhrade. Na opačnej strane ulice sa v tom momente nachádzala jeho manželka. Táto fotografia zachytáva jeden z posledných momentov v jej živote. Čo sa tam vlastne stalo? Vítaj pri temnej stránke Google Maps, kde si porozprávame zaujímavé príbehy, v ktorých zohrali dôležitú úlohu Google Mapy. Dnes sa vydáme do malého belgického mestečka Anden, kde spolu žijú v takomto malebnom domčeku manželia. 83-ročná Paulette Landrieu je matkou 4 detí a babičkou, v tom čase už trpí Alzheimerovou chorobou. Jej manžel Marcel je zároveň jej jediným opatrovníkom, pomáha jej s jedlom a liekmi. 2. novembra 2020 okolo 13:00 pripravuje Marcel pre Paulette obed, nechá ju pred televízorom a vychádza do záhrady vešať bielizeň. Keď sa vráti dovnútra, Paulette je preč. Kvôli svojej diagnóze má občasné sklony bezcielne blúdiť po okolí bez upozornenia, Marcel sa ju preto vydá hľadať. Prehľadá okolie domu, skúša klopať viacerým susedom, ale po Paulette ani stopa. Volá teda na políciu a nahlasuje zmiznutie. Polícia po príchode spúšťa veľkú pátraciu akciu. Desiatky policajtov prehľadávajú blízke okolie s pomocou psov a dronov, krátko na to je zapojený aj vrtuľník s termovíziou. Akcia ale končí neúspechom, keďže nikto netuší, ktorým smerom sa Paulette vydala. Prípad sa čoskoro odloží ako nevyriešený, rodina sa postupne zmierí so stratou, najpravdepodobnejšie vysvetlenie je skok alebo pád do blízkej rieky Meuse. O 2 roky neskôr, v októbri 2022 si sused nezvestnej Paulette prezerá na Google Street View ulicu, na ktorej býva. Mapa mu v tom čase ukazuje zábery, ktoré Google Auto nafotilo v novembri 2020. Presnejšie 2. novembra 2020 okolo 13:00, presne v čase zmiznutia. Auto sa sem dostalo prvýkrát po 11 rokoch. Na záberoch vidno Paulette, ako kráča po schodoch dole k susednému domu. Môže byť toto kľúčová indícia k vyriešeniu prípadu? Na základe tohto nálezu sa vo štvrtok, 13. októbra 2022, polícia na miesto vracia, zapojené sú aj ďalšie zložky. Federálna jednotka pre nezvestné osoby, civilná ochrana a experti DVI. To je jednotka, ktorá sa špecializuje na identifikáciu obetí. Tentokrát sa zamerajú len na susedný dom, v neprístupnom teréne na pozemku musia použiť píly a krovinorezy. Pri prieskume strmého, zarasteného svahu za záhradou nachádzajú telo. Vyšetrovanie ukázalo, že nešlo o zločin, smrť zavinil pravdepodobne pád alebo náhla nevoľnosť. Len vďaka Google Maps a takejto obrovskej náhode bola nakoniec nezvestná Paulette nájdená a prípad sa mohol uzavrieť. Polícia hovorí o pravom zázraku a šanci 1:10 000, že sa niečo takéto môže stať, zároveň priznáva vlastné zlyhanie. Nad prípadom stále visí pár otáznikov. Ako je možné, že telo vzdialené približne len 100 metrov od domova neobjavili policajné psy alebo vrtuľník s termovíziou? Môže to súvisieť s hustou vegetáciou a neprístupným terénom? Kto vie? Rád si v komentároch prečítam tvoje teórie o tom, čo sa mohlo stať. Paulette sa do tejto situácie dostala kvôli Alzheimerovej chorobe. Tento muž ale netrpel podobnými problémami a napriek tomu zmizol na 22 rokov. Ak ťa zaujíma, čo sa stalo a akú úlohu v jeho nájdení zohrali Google Mapy, klikni na toto video.